Snaž sa, lebo potom to schytávaš odo mňa a od Mirky. Chudák, dvojnásobne. Majka, neodíď. Nemaj rada Mirku. No, dobre, udržali sme ju aj po disku, nevadí. Druhá diera, poď Milan, to nevadí. Dneska mám nejakú dobrú náladu, nič mi nevadí. No, divné. Ale tak čo, máme nejakú diskoteku, Eva, už sa pripravuješ, čo? Poletí. Áno, našiel sa aj Majka, výborne. A teraz to, čo sme ti kázali. Ako nás potešilo, to bolo dobré, Mirka, keď si to videla. To bolo to, čo sme od Milana chceli. To skoro nikto nevidel, že bola skočená. Čo sa robíte? Hlavne, že Majka beží. To nás